Dobrý deň. Mojim dnešným hostom je pán generál Pavol Macko. Dobrý deň. Dobrý deň, Brajem. S pánom Mackom sa poznáme zo strany spolu. Tam sme sa zoznamili. Od samého začiatku ja to teda osobne vnímam tak, že máme rovnaký pohľad na verejný záujem, na odbornosť štátnej správe a bude aj zaujímavá téma na vlastne odbornosť aj trhliny v bezpečnostných zložkách, ktoré vnímame v súčasnosti na Slovensku. O tejto téme a o veľa iných zaujímavých veciach sa dnes porozprávam s vami, pán generál. Ešte predtým, než začneme debatu, by som veľmi rada približila odborné a profesné skúsenosti pána generála Macka, aby to verejnosť vedela. Takže dovolím si čítať teraz. Generál poručí vo výslužbe Pavel Macko je expertom na obranu a bezpečnosť 35-ročnou praxou vyštudoval Vojenskú technickú akadémiu v Brne, kde absolvoval aj vedeckú ašpiratúru. Je absolventom National Defense University, Industrial College of the Armed Forces, Washington DC, USA, Univerzity národnej obrany vo Washingtone. Má bohaté odborné technické, manažerské a aj veliteľské skúsenosti zo všetkých stupňov velenia. vysoké veliteľské a štábne funkcie doma a v medzinárodných štáboch bol nasadený v operácii ISAF a viedol medzinárodný štáb, ktorý riadil operácie v rámci celého Afganistanu. Bol taktiež zástupcom náčelníka štábu pre podporu spojeneckého veľvyslenectva pozemných síl a aj veliteľom jednej z hlavných súčasti síl reakcie NATO, kde velil implementácii novej koncepcie logistickej podpory operácií NATO. Bol najvyššie postaveným Slovákom v štruktúrach NATO a velil spojeneckému veliteľstvu výcvikovému centru spoločných síl NATO. Riadil prípravu prvých dvoch príspevkov Slovenskej republiky do bojových skupín Európskej únie a súčasne bol dezignovaný zástupca veliteľa operačného veliteľstva Európskej únie. Pán Macko je častým a aktívnym účastníkom medzinárodných konferencií o bezpečnosti a obrane. Pred odchodom z ozbrojených síl bol od roku 2016 zástupcom náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Teraz pôsobí ako nezávislý expert na bezpečnosť, stratégie a technológie. Generál Pavel Macko je zároveň držiteľom previerky NBU na stupeň prísne tajné a v rámci NATO má previerku aj na Cosmic Top Secret, tzv. previerka na prísne tajné vrátanie vesmírnych spôsobilostí. Taktiež disponoval previerko Atomal, previerka na jadrové plánovanie. Na národnej úrovni také typy previerok ani nemáme. Neskôr vysvetlím, prečo spomínam aj tieto bezpečnostné previerky. No, myslím, že takúto históriu disponuje len zo pár generálov, ak vôbec nejaký v Slovenskej republike je. Pán Macko, s odstupom času vnímate svoje rozhodnutie opustiť ozborené sily ako správne rozhodnutie? Vieme, že jedným z dôvodov bolo vymenovanie pána Zmeka, vtedajším ministrom obrany pánom Gajdošom, za náčelníka generálneho štábu. Tak myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie, v taký správny čas, bolo to krátko po smrti Kuciaka a Martiny Kušnírovej, bolo to v takej spoločenskej atmosfére, kedy už bolo zrejme, že tá situácia ide na hranu a že je treba si zvoliť aj tú správnu stranu alebo ten správny breh. Ja som odchádzal nielen kvôli tomu, že bol vymenovaný pán generál Zmeko. Nebolo to zúrazené ješitnosti, Ani. bola to starostlivá úvaha. Už predtým som tri roky čeril aj také diskreditačnej kampani prostredníctvom môjho syna. To znamená, bolo to uvážené rozhodnutie, ale musím povedať aj to, že samozrejme po 35 rokoch a najmä v situácii, keď ja som aj 8 rokov strávil aj v tom medzinárodnom prostredí a máte rozsiahle kontakty, sa ťažko odchádza. To znamená, bolo to ťažké rozhodnutie, ale nebolo to nejaké rozhodnutie, ktoré nazrievalo proste vo mne dlhšiu dobu. Nebolo to rozhodnutie z Ješitnosti alebo z Brkle. Takže nelutujem ho. Chýba mi armáda, chýbajú mi ozbrné sily, chýbajú mi tie medzinárodné kontakty, lebo tie na tých konferenciách sú iné, ako keď ste priamo v tom dianí. Teraz ho komentujem, ano. to je trošku iné. Je to ľahšie na jednu stranu, lebo, lebo nemáte tú priamu zodpovednosť za tie veci a môžete aj slobodnejšie ich komentovať a môžete naozaj dávať ten kontrast, že ako by to malo fungovať. Takže bolo to uvážlivé rozhodnutie, nelutujem ho, armáda mi chýba, som hrdý na to, že som bol v tých ozbrojených silách, ale bol čas e, posunúť sa ďalej. Ja mám takú malú súvku. Ja som si napríklad pozrela na to, ako komentoval ako opozičný poslanec, pán Eduard Heger, terajší premiér, vymenovanie pána Zmeka do funkcie. Budem citovať. Ostroho totiž to kritizoval, citujem. V tejto funkcii musí byť ten najlepší z najlepších. Túto podmienku Zmeko nesplňa. Keď sa pozrieme na súčasného nominanta SNS generálmajora Zmeka, výrazne mu v životopise chýbajú práve veliteľské skúsenosti. Jeho poslednou funkciou bola funkcia národného riaditeľa pre vyzbrojovanie, čo dokonca svojho času bola civilná funkcia. Práve tu vidíme, že tento človek nesplňa kvalifikačné predpoklady, najmä z hľadiska patričných skúseností. Spôsob, akým vedie verejné obstarávanie obrnených vozidiel, ho na tento post diskvalifikuje. No, je tam dodnes a situácia sa nezmenila. Tak to je ukážka toho, že politika to je vývoj po špirále. Že to, čo, to, čo platí, čo sa hovorí, že platí pre zdravý rozum, čo platí v takom bežnom živote, to v politike zjavne neplatí. Politika sa tak hovorí, že je umením možného a ja by som dodal aj niekedy nemožného. Ale povedal by som jednu vec. Ja keď som aj odchádzal, tak som vyzval vojakov, že aby to rešpektovali, aj to moje rozhodnutia, aby aj rešpektovali pána generála Zmeka. Vymenoval ho prezident Slovenskej republiky. On bol jeden z mnohých kandidátov, som presvedčený dodnes, že boli lepší, a nehovorím teda o sebe, ale vyloženia aj z tých ďalších kolegov, že boli lepší kandidáti. Ale na druhej strane zase poviem to, že aj, aj vtedy som to povedal, v ten deň, keď som dával tú žiadosť, alebo oznámil som to verejne, že že každý ten generál je kvalifikovaný a musí byť pripravený. Ale niektorí sú pripravení viac, niektorí trošku menej. Je. Pán generál Zmeko bol ako generál veľmi rýchlo urychlovaný. Ja som sedem rokov slúžil ako brigádny generál, ja som dostal druhú hviezdičku a keby som nešiel do Polska vlastne robiť toho veliteľa, aj, aj by som ešte možno na ňu čakal, je. on toto mal veľmi urychlo, nebo on troch rokov v podstate, alebo štyroch dostal tri hodnosti, ale, ale tak je už Takže poďme ďalšie otázke. Zámerne som pri vašom predstavení spomínala bezpečnostné preverky, ktorými disponujete. Pri voľbe nového špeciálneho prokurátora si médiá vzali na mužku bezpečnostnú preverku Daniela Lipšica, pretože ten dokázal získať preverku na stupeň PT za dva mesiace. Vy disponujete rovnako previerkou, tak sa vás chcem opýtať, koľko trvala vaša previerka na stupeň prísne tajné a čo si myslíte, či je bezpečnostná previerka nového špeciálneho prokurátora v poriadku? No, to je dobrá otázka. E, treba si povedať, že aký je ten proces. Ja keď som prvýkrát e, nastúpil do NATO, mal som previerku, ktorá mi počas tej misie v Heidelbergu e, končila. A takmer som to nestihol, lebo viac ako 9 mesiacov mi robili, a to už som bol človek preverený, ktorý už tú previerku mal, ktorý sedel v týchto štruktúrach a v, napriek tomu to trvalo 10 mesiacov, než mi ju ako keby obnovili tú previerku, lebo prebiehalo to preverenie. Druhý raz, keď som sa vrátil z NATO, tak som znovu si opakoval túto previerku na prísne tajné. A takisto mi trvala tá previerka 9 mesiacov. To, takže dva takže si myslím, 2 mesiace je nereálne, aby to mohlo byť poctivo urobené. Veď si pozrime. My dneska riešime to, že nejaký prokurátor nielen v prípade pána prokurátora Kysila, ale aj v prípade napríklad obvinené Jankovskej, obhajcovia namietajú, že, že vlastne za niekoľko mesiacov sa neudialo dostatočný počet úkonov alebo málo úkonov a napriek tomu sú vo väzbe. A tá namietka je, že, že, to je málo, ano. že treba robiť viac a tá obhajoba tých orgánov je, že no, ale to sú zložité veci, v tej veci sa koná. To nie je len to, že priamo s ňou sme nehovorili, my predsa robíme iné úkony. Bezpečnostná preverka na prísne tajné, to vás skenujú a vyprávajú o vás a preverujú si do tretieho kolena. To znamená, ak toto niekto stihol za 59 dní, tak je to podľa mňa malý zázrak. A vôbec by som neriešil to, že či, či minister Krajňák mohol tú preverku vyžiadať, lebo nie. Zkrátka, s previerkami je, je to zložité na Slovensku, lebo častokrát sme to počuli, že mnohí ľudia dostali previerky. A potom späťne, keď sa niečo stane, tak si kladete otázku, že ako ten človek mohol dostať previerku. Nemyslím na nejaké dôverné, ale naozaj na ten najvyšší stupeň. Veď si zoberme, máme riaditeľa SIS, ktorý, e, respektujem prezumciu neviny, ale je obvinený a dostatočne sa podarilo nazbierať e, tým vyšetrovacím orgánom dôkazy, že aj sudca uznal e, dôvody na väzbu ktorú možno mu teraz zrušia, lebo čakáme rozhodnutie špecializovaného trestného súdu, ale, ale v tom momente, keď bol zadržaný, na no ten človek mal najvyššiu previerku a teraz sa ukazuje, že nie len, že ako by bol podozrivý z toho, že, že mal údajne zobrať nejaký úplatok, ale vlastne keď čítate, s kým komunikoval, ich rodina s nejakými hernými automatmi, v čom sa pohyboval, v akom prostredí predtým. Tak si kladem otázku, že, to to, či, že či vôbec mohol dostať on previerku. A to neznamená, že keď nedostanete na prísne tajnú previerku, že ste nejaký zlý človek. To je to. Princíp je v tom, že previerka je o tom, ako ste bezpečnostne spolahliví. A tam sú dve zložky. Prvá je tá aktívna, či vy ste bezpečnostne spolahliví, to znamená, ste bezúhonná osoba, máte pevný charakter. Ale tam je aj pasívna zložka, tá je, či ste nejakým spôsobom vydierateľní alebo vás môžu zatlačiť. Lebo ľudia sú zraniteľní. Ano. Cez rodinu, cez majetky, na niekoho sa robia sladké pasce. Proste a toto sa preverujú týchto previerok. Takisto, že či je tam potenciál, že aj ano. napriek vašej vôle, že aktívne sa tomu bránite a nemáte záujem konať proti štátu, ale napriek tomu môžete mať slabé miesto, ktoré môže niekto zneužiť. A tá najvyššia previerka to je najlepší z najlepších. Tak. Špeciálny prokurátor, riaditeľ SIS, náčelník generálneho štábu. No tak na Slovensku za dva mesiace. No. No, neverím tomu, lebo naozaj sa ukázalo, že boli otázky okolo previerky bývalého generálneho tajomníka služobného úradu na ministerstve obrany. Boli u ďalších ľudí previerky, ktoré dostali a naopak niektorým sa vlastne nedávajú, takže stále tak rezonuje vo vzduchu že tie previerky, ja som to raz napísal do jedného svojho komentára, že to tak vyzerá, že je to jeden veľký kšeft. Mm -hmm. Že skrátka, keď sa chce, tak sa dokáže dať tá previerka a keď sa chce, aby nedostala sa, tak mm -hmm. aj sa dokáže vyblokovať ten človek a je veľmi malá kontrola nad tým, napriek tomu, že je parlamentný orgán, ktorý to kontroluje. Myslím, že ste to zodpovedali výstižne. Ďakujem. Tretia otázka. Viete, politici stále nabadajú odborníkov, ale aj šikovných mladých ľudí, aby sa nebáli a vstúpili či už do politiky, alebo kandidovali na verejné funkcie. Lenže tá pachuť našich ľudí tu zostáva aj po voľbách. Aj dnes to cítime. Dobrým príkladom je napríklad posledné výberové konanie na šéfa PPA, kedy minister pôdohospodárstva vyhlasil tri kola a obsadil ho tak, ako obsadil. Toto sú proste presne tie momenty, kedy sú skutoční odborníci povedia, tak tohto cirkusu sa my určite zúčastňovať nebudeme a jednoducho ich to bude odradzať. Vnímate to rovnako? Čo s tým? Ak by som to mal odľahčiť, tak by som asi povedal, že, že pre týchto odborníkov ísť pracovať do štátnej správy a prepracovať sa v tej hierarchii je posledná zúfalá šanca, ako sa presadiť že majú milión iných šancí a možností, ako sa presadiť. Je to ale tragédia, lebo my sme mali kedysi k víziu, keď ešte pán Plaj robil zákon o štátnej službe, že naozaj vybudujeme kariérny systém pre štátnych úradníkov, a tých najlepších zaplatíme. Vymysleli sme inštitút špičkového odborníka, ale vlastne vidíme to aj v tých kauzách, že vždy sú iné cesty a vlastne tieto špičky, ktoré dneska sedia mnohí vo väzbe, tak vidíme, že boli naozaj vyťahovaní, že to ešte v tých ozbrojených silách funguje, lebo tam je nejaký kariérny systém a, a na tie pozície, aby ste boli kvalifikovaní, tak aj na toho brigádneho generála sa ten človek musel prepracovať a náčelník generálneho štábu bol stále v tej množine tých kvalifikovaných. Len jeden je vyvolený, tak to už chodí. Ale tuto je to také, že, že vlastne sme videli, že, vysoký, že si dokonca kupovali funkcie v policajnom zbore, lebo zasponzoroval politickú stranu a stal sa vysokým funkcionárom a tí ľudia, ktorí tam 20 rokov odborníci sedia, tak tí rozumnejší sa zbalia a odídu preč. To je zlé, mali by sme proti tomu bojovať. To je tá pachuť, ktorá tu stále zostáva. Dávam takú malú vslovku. Čítala som príspevok nadácie Zastavme korupciu, kde opisovali výberové konania na šéfov okresných prokuratúr, kde vo väčšine prípadov sa zúčastnil len jeden, jeden kandidát, aj to kandidát, ktorý dovtedy šéfoval prokuratúre. Doslova nadácia Zastavme korupciu píše, že nástupom Žilinku sa nič nezmenilo a považujú to za chybu, pretože sa do funkcií nedostávajú tí naozaj najlepší. Jednoznačne musím súhlasiť. A to aj z toho personálneho hľadiska, aj zo systémového hľadiska. Z toho personálneho hľadiska sa naozaj s pánom Žilinkom toho príliš zatiaľ nezmenilo. Môžeme namietať, že je to aj krátka doba, ale tie signály sú od neho uh, také rozpačité, pretože na jednej strane tam vidíme ako keby právny populizmus, že snaží sa robiť na imidže, je otvorenejšie ako jeho predchodcovia. Na druhej strane nemôže si predsa prokurátor dovoliť dať podanie na ústavný súd, ktoré je úplne nekvalifikované, ktoré mu vrátili. Uh, ten problém je, že vlastne keď si zoberiete, že špeciálny prokurátor je vo väzbe, ďalší prokurátori sú niektorí obvinení. Vysokí policajní funkcionári, ktorí sú ich pravá ruka, sedia vo väzbe. Ano. Je jasný dôkaz toho, že to tu nefungovalo. Ak za takýchto okolností to, čo ste teraz čítali, nastane, že vlastne... Veď na tej prokuratórii budú šefovať ďalej, ďalej tí istí. Pritom sám pán Žilinka povedal, keď ešte ako kandidát bol, že, že príde zmena, ale on povedal ešte ako špeciálne, zo špeciálnej prokuratúry aj to, že takýchto je tu plno. Že v tej prokuratórii máme veľký problém, je tu plno a na konci zafixujeme stav. Ale väčší problém je iný. Naozaj sa ukazuje, to čo bolo aj moto jednej politickej strany, že nestačí vymeniť figurky, že naozaj, ak sa chceme posunúť, a chceme dosiahnuť funkčný právny štát, nielen taký, že má formálne inštitúcie, ale reálne to nefunguje, alebo to je na štýle našich ľudí, politicky ovládané, tak musíme zmeniť systém prokuratúry. Uh -huh. Ten centralistický systém prokuratúry, ktorý tu máme, umožňuje presne toto, čo sa deje. Veď aj dnes je to tak, že prokurátor má väčšiu silu ako sudca. Prokurátor môže zastaviť trestné stíhanie, keď ho zastaví, generálny prokurátor. Keď ho zastaví, tak ho zastaví na veky. Platí tam tá zásada, neby si idem, dvakrát sa v tej veci konať nemôže. Ja. On keď raz pravoplatne uzavrie stíhanie, skončilo. Je to príliš veľká právomoc, je to, je to vojenskejšie a, a centrálnejšie organizovaná organizácia, ako je samotná armáda. Veď on má naozaj nedeliteľnú veliteľskú právomoc, ten prokurátor, a takto to postupne ide to kaskádo dole. To znamená, kohokoľvek dáte na vrchol tej pyramídy, je vždy riziko, že či už aj v tom dobrom úmysle ho niekto ovládne, alebo ho kontroluje. A stačí im vlastne mať toho jednoho človeka, a ten kontroluje celý systém. Takže, takže treba spraviť zmenu v tej prokuratúre, posunúť ju smerom štátnemu zastupiteľstvu a nastaviť tam aj určitý kariérny systém, aby sa nedalo urobiť toto, čo, čo vidíme. Ďakujem. A vstupom do politiky som sa ja osobne presvedčila o tom, že množstvo prepojenie biznisu na politiku ide naprieč celým politickým spektrom. Ak sa rozhodnete ako politik, že sa budete riadiť len zákonom a ústavou, že nepodlahnete politickým tlakom a tlakom zájmových skupín, tak veľmi rýchlo zistíte, že ľudia, ktorí ohrozujete, nemajú problém začať vás diskrétovať a začnú sa snažiť tak o vašu elimináciu. Prípady z minulosti poznáme, či už to bol minister vnútra Mikulec, alebo nakoniec aj vy, kde tá diskreditácia, diskreditácia pardon, zašla až do osobnej roviny, pretože sa vás snažili zdiskreditovať obvinením vášho syna. Keď je do diskreditácie zaťahnutá blízka rodina, tak je to určite veľmi náročné na psychiku. Ja sama som čelila pokusom o moju diskreditáciu, ale určite to nemalo až také rozmery ako voči vašej osobe. Mne osobne je aj preto čudné, že aj po voľbách nedochádza k očistie toxických ľudí v štátnej správe, policii na prokurátore respektíve nie v takom rozsahu, ako by to bolo potrebné. Vnímate to rovnako, alebo na to máte iný názor? Vnímam to rovnako, mám preto aj také vysvetlenie, ale ja sa vrátim k tomu. Tak veď máte svoj životopis a vie, vieme, že čo ste všetko robili a, a momentálne vás štát nepotrebuje. Nie. Napriek tomu, že hovoríte odborníkov. To isté je, sedím ja doma a som nezávislý odborník. Mne to nechýba, že by som z hľadiska finančného, ale jednoducho, tiež si myslím, že či krajina má nepovažujem sa za najlepšie odborníka, ale či tá krajina má no, stovky ste takých... Sto toho, čo som čítala. Takže nemá určite stovky takých zbytočných ako ja. A keď som dostal ponuku, tak som dostal ponuku takú, ktorá skoro bolo taká, že zalepíme vám ústa, pošleme vás za hranice všetných dní a hlavne tu nezavádzajte a nerobte nič. Ale vrátim sa k tomu. Sú tu dve stránky veci. Jedna je, že ten systém, najmä keď politici prichádzajú pomerne nekvalifikovaní, Uh, tak sú závislí vyloženie na tom systéme. Oni, ani keby chceli, tak nemôžu vyliať uh, z toho systému narýchlo všetkých ľudí, lebo sa bez nich nepohnú. Tak. Nemajú ani prehľad o tom, ako štát funguje. Veď to, ve to vidíme, že aj, aj premiér mal veľmi malú predstavu o tom, ako funguje štátny aparát. Keď prišla kríza, tak uh, ako funguje krízový mechanizmu štátu. To nie je pre každého, to je zložité a to treba aj si nechať vysvetliť a naučiť sa to. Ale vrátim sa k týmto ľuďom. Tí ľudia sú tam zabetonovaní a tá, naozaj, tá stredná vrstva, tie stredné kádry, to sú tí, ktorí hýbu to agendou. Lebo ak máme dnes vo vezení napríklad niektorých ľudí, tak si treba uvedomiť, že oni predsa nevybavovali spisy. Oni len rozhodovali, ako sa majú vybaviť. Ale to pre nich musel niekto odrobiť. Tak. Tí ľudia sú stále v systéme. Druhá vec je, tým, že nemáme ani dobre nastavený zákon o štátnej službe a nemáme proste ani tie etické kódexy a to vyvodzovanie zodpovednosti aj za tú verejnú činnosť. Áno vrátanie hmotnej zodpovednosti politikov, hmotnej zodpovednosti štátnych úradníkov, to už sme zaviedli čiastočne. Aj, čiastočne? Tak ten problém je, že vlastne ani to nie je také jednoduché tých ľudí odtiaľ dostať preč. Lebo oni sa vlastne dostali na tú pozíciu a vlastne čokoľvek, čo vy s nimi chcete urobiť, nestačí povedať, že vy mu dennitu vojerujete. A teraz je to tak, že nie na každého viete dať trestné oznámenie, nie každého viete trestne stíhať a nie každý je aj trestne stíhateľný. On len môže byť nespolahlivý alebo nedostatočne kvalifikovaný. A vy ho neviete z toho systému dostať. A ten systém je veľmi zabetonovaný. silný, zabetonovaný. A tí politici, keď sú slabí, tak si s ním Potrebu. tá dynamika je veľmi veľká. A vedia naťahnuť aj tých politikov do problému. Keď yes. spravíte radikálne niečo, zablokujete veci a ľudia sa začnú buriť, že vec nefunguje. Na Sociálna, debatu si myslím to by to. bolo na samostatnú ano, debatu, ale ja so súhlasím s vami že je to tak. Bohužiaľ, ten... my vidíme len špičku ľadovca a to podhubie, to, ako to tu fungovalo, je ďaleko pevnejšie. No, a keď ste a nebezpečný, tak sa začne diskreditácia. Dis, dis, to je za, ste vy a ja. Dobre, ďakujem za odpoveď. Prejdem teraz k otázkam súvisiacim s poslednými udalostiami vo vzťahu k Rusku. Či už ide o Sputnik, alebo o údajný útok ruských agentov GRU na sklad munície vo Vrbieticich. Položme si základnú a zásadnú otázku. Vieme, že ste slúžili v armáde aj za socializmu, ale zároveň ste pôsobili vo významných veliteľských pozíciách a v štruktúrach NATO. Je teda pán Macko Rusko skutočne hrozbou? Alebo sa jedná skôr o politiku a pokračovanie studenej vojny? Ide podľa vás o propagandu, či už z jednej alebo druhej strany? Alebo sme svetkami naozaj bezprecedentných atakov zo strany Ruska? Tak ono z každého trošku, čo ste spomenuli keď to tak zoberiem, tak každá krajina má svoje zájmy. Rusko má svoje záujmy. Po kolapse Sovietskeho zväzu sa oslabilo. Bola taká éra uvoľňovania, prišla éra s Putinom taká, že snažia sa ako keby obnoviť tú zaslú slávu proste to zväzu a svoj vplyv. Problém je v tom, že ako si kto definuje sféry vplyvu. Pre niekoho končia na jeho hraniciach, pre niekoho končia ďalej. A my sme sa rozhodli slobodne, že sa pridáme k západu, kam kultúrne, civilizačne tisíc rokov patríme. A, ale nie za cenu to, že chceme mať zlé vzťahy s niekým druhým. No len tá druhá strana na to reaguje trošku inak. Ja by som Rusko nenazval ani, ani nepriateľom a konec koncov ani najša, najnovšia bezpečnostná stratégia to tak nedefinuje. Ona hovorí o tom, že Rusko je výzvou a je potenciálnym zdrojom bezpečnostných hrozieb. Prečo? Lebo spôsob, akým presadzuje svoje záujmy, vyvoláva konflikty a napätie na jeho periférii. V každom konflikte, ako aj v každej hádke, je treba vždy aspoň dvoch. Takže samozrejme, že ten faktor tu je. Ale Rusko má proste takéto spôsoby. Ten spôsob, akým presadzuje svoje záujmy, nám nielen, že nevyhovuje, ale ho aj odmietáme. Proste doba sa zmenila a silové riešenia nie sú príliš akceptovateľné. Bohužiaľ, Rusko anexiou Krymu ukázalo, že vie aj ozbrenou silou zmeniť hranice. A akákoľvek spätná argumentácia je už neskoro. Ale keď sa vrátim k tomu, čo sa deje, ono je to zložité, pretože my môžeme pracovať s tými informáciami, ktoré máme. Ja musím vykázať z toho, že ak sa česká vláda... V čele s Antonínom Babišom, ktorý, ktorý určite nie je nejaký veľký milovník západu a, a aj vzhľadom k jeho minulosti alebo otazníkom okolo jeho minulosti, e, tak e, by som musel vychádzať z predpokladu, že je dostatočne uvážlivý. Ak sa títo ľudia rozhodli vypovedať mas, masu e, ruských diplomatov, tak majú na to dostatočné dôvody. Či, či sú 100% obhajiteľné, to ja neviem, lebo ich nevidím. Mm. Ale majú na to vážne dôvody. a ak je pravda, aspoň z časti to, čo sa stalo, že, že naozaj tam boli agenti ruskej spravodajskej služby a tie signály, čo ja nemôžem samozrejme hovoriť o tých veciach, klasifikovaných, môžem z toho, čo len čítam, tie signály tu sú, oni sú naozaj veľmi aktívni, tak e, myslím si, že je tam materiálna podstata, že naozaj ten problém je skutočný. E, ak sa bavíme o propagande, no tá propaganda tu beží už e, najmenej od roku 2013. Mm -hmm. Od 2014 sa to vygradovalo, keď vlastne nastal konflikt na Ukrajine, tak od tej doby vidíme veľmi intenzívnu propagandu, vidíme veľký rast aj alternatívnych médií, aj u nás, aj v celej Európe. Rusko investuje veľké peniaze. Robia to všetci, to ano. treba povedať úprimne, ano. že Celý každý stajt. sa snaží ano. Si, si šíriť ten svoj imič. Otázka je, že kde sú tie hranice a ako násilne to robíte a ako, nemyslím násilne len z hľadiska takého, že by ste niekomu ubližili, ale ako silovo pretláčate ten svoj narratív. Zkrátka táto informačná vojna tu funguje. Je to pôsobenie na mysle ľudí. A zo strany Ruska vidieť jednu vec. Nemyslím si, že by sa chystali na vojnu, preto ho ani nemáme ako protivníka, ale podporujú to rozkladné hnutie, takéto spochybňovanie inštitúcií. Rusku zo strategického hľadiska, to si treba uvedomiť, vyhovuje slabšia Európska únia, na NATO. Nie preto, že ich chce okupovať, poraziť, ale tým, že Rusko samotné zoslablo a je slabší, slabší partner, tak je pre výhodnejšie mať za tým rokovacím stolom slabších partnerov a konsolidovaných. Takže je to aj z určitej časti prirodzený vývoj. Ale nemyslím si, že sme v studenej vojne. Mhm. Chýba nám to základný ideologický e, rozmer. E, sme v nejakom konkurenčnom prostredí, kde tie aj geopolitické záujmy sú presadzované pomerne asertívne, dosť silovo. Ale nie je to studená vojna. A ak by tu bola studená vojna, ja už skôr vidím vo vzťahu k Číne. A to aj z ekonomických, aj politických, aj ideologických dôvodov. Tam je ďaleko väčší potenciál na budúcu studenú vojnu, ako vo vzťahu s Ruskom. Z dlhodobého hľadiska má Rusko podobné záujmy, ako my. Neudrží ten tlak toho veľkého konkurenta, ktorým je Čína a ďalšie mhm. mocnosti, ktoré vyrastajú okolo neho. Ďakujem. Je známe... Pán Matko, že po odchode z armády ste, ste, sa začal angažovať aj v politike a to vstupom do strany spolu, kde sme sa aj spoznali. Aj keď už nie ste členom tejto strany, tak mi nedá sa vás neopýtať, či nevylučujete ďalšie pôsobenie v politike, pretože človek vašich kvalit, už odborných alebo aj ľudských, by mal zabojovať o správnu vec a verejný záujem a stabilizovanie pomerov Slovenska. Určite to je samozrejme medzi tieto veci to patrí. Ste nakoniec vojak, a nedá mi sa vás opýtať, budete sa angažovať ďalej v politike? Takto, angažujem sa, určite ste si to všimli, že angažujem sa tak, ako aj vy. Mimo politickú štruktúru angažujem sa vo verejnom živote. Nielen ako odborník, kde komentujem to, čo je bežné, že sa ma spýtajú na bezpečnostné otázky, lebo som predsa len expert s nejakým praxou v tejto oblasti, ale vyjadrujem sa aj k verejným témam, aj, aj otázkam, kde nie som expert, ale, ale mám dostat, aj s životnou skúsenosťou dostatočne jasný názor, a nemám problém ho vyjadriť. Ono sa hovorí, že, že už keď som vstupoval do politiky, že vojak, ty tam nikdy nechoď, lebo politici to sú takí, krúťa sa ako hadia, vojaci majú radi poriadok, systém a nejakú a jasná, hierarchiu poradila. a to v politike málo kedy platí. Nie je to tak úplne pravda ani pre tú politiku a nie je to ani s tými vojakmi, že by boli nejakí zožnurovaní a stuhnutí, skosnatení. Je to vec osobného nastavenia ja si myslím, že sa, nielen ja, ale aj vy, že sa objavíme asi ešte v politike. Zatiaľ som mimo politiku, lebo poviem pravdu, aj, aj keď boli nejaké ponuky, ja som odišiel zo spolu, lebo keď sa zmenilo na zelenú, modernú, preurópsku stranu, tak, nie, že by som proti tomu niečo mal, ale nebolo to niečo, kvôli čomu som do politiky vstupoval. A kvôli tým aj hodnotovo, aj s zaradením. Ja som skôr konzervatívnejší typ, pravicovo ladený. A tá zelená politika, spôsobom, akým ju presadzovali, ma neoslovila. Tak som odišiel. Aj keď som bol podpredseda tej strany. Mal som ponuky do viacerých strán, ale, ale no proste vidíte to aj, ako to funguje. teraz. Ja to vidím, ja viem, Takže je to veľmi ťažké rozhodnutie, lebo ja mám nejaký životný kredit a, a nekúpim si za nič, ale na druhej strane Máči, si, ho, si ho cením, pretože 35 rokov a to nebolo, že 8 hodín denne, jednoducho to bolo na 7 v týždni 24 hodín denne, kedy yes. som tým žil a robil som, investoval som. Nie kvôli tomu, aby som dobre vyzeral, proste som cítil potrebu tej misie, aj keď som bol v zahraničí, aj keď som bol v tej bojovej operácii. A, a, to nechcem zahodiť len tak, že neuváženie vstúpim niekde. Myslím si, že keď sme vstupovali obaja do spolu, bol to dobrý projekt. Bol... Posunul sa niekde inde dneska, aj keď sa snažia to prezentovať inak. Nemyslím si, že to je ten projekt, ktorý by ma oslovil. Ale nevylučujem, že že, Ešte sa, vás uvidíme. že sa v nejakom projekte objavím, alebo objavíme možno aj spolu, lebo, lebo fakt je ten, že aj po tom, čo sa odstránila ako keby tá korupčná mašinéria, myslím na vrcholu moci, ano, ano. prišla nová vláda, nová koalícia a napriek tomu, že je ťažká krizová situácia, už len ako vojak, keď sa na to pozriem, to je doba, veď ak používajú vojenskú retoriku všetci títo civili, ktorí ani na vojne neboli, tak mi príde smiešné, že v takejto situácii, Nevedia udržať tú jednotu a posunúť tie vedľajšie veci bokom a zjednotiť, a zjednotiť spoločnosť, lebo sa od nich čakalo v takejto ťažkej dobe, aby spoli s tou spoločnosťou. Britská kráľovna, ktorá nedávno je zomrel manžel, Mala počas, 15 rokov počas tak... druhej svetovej vojny. Oni mali problémy, lebo ešte keď sa nevedelo, čo je fašizmus a tieto pravicové hnutia dokonca aj z niektorí členovia kráľovskej rodiny, nie že by boli, ale mali také sympatie alebo toleranciu k tomu, keď sa ukázalo, o čo ide, boli veľmi jasne vyhranení. Keď sa bombardoval Londýn, alebo Nemci sa snažili bombardovať Londýn, tak, tak boli okamžite výzvy, že kráľovská rodina by sa odsunula z Londýna. Oni povedali, nemôžeme odísť. Národ bojuje, aj keby sme tu mali zomrieť, nie kvôli tomu, že že to je vlastné gesto. Tí ľudia potrebujú cítiť, že ste s nimi. Tak. A ja mám pocit, že ani táto súčasná politická garnitúra... Nevie previesť národ. Ťaž... Ťaž... Nevie previesť ťaž... ťažko... rozdeľuje ťažko... ho v dobe, keď ho je treba zjednocovať. Uh -huh. A zjednocovať nie, tak vy nevyhoviete vždy všetkým. Uh -huh. jako, je treba robiť ťažké opatrenia a budú aj kontroverzné, lebo málo vieme o tej chorobe, málo vieme o tej pandémii, je to rok stará vec. Málo vieme aj, ako to bude. Celosvetovo. Celosvetovo, uh -huh. nikto to nevie. Uh -huh. Ale je doba ten národ zjednocovať Na a napriek tomu dodržať aj to, čo sme chceli, všetci tí, ktorí sme boli za zmenu, chceli, že treba sa vysporiadať s tou korupciou a so všetkým. Ale... ale nemôže to byť jediná vec a ešte k tomu spôsobom, ktorý nakoniec ani nie je až tak uveriteľný. Takže budem hľadať cestu, verím, že nájdeme, ale je to o tom, že ja som človek z reálneho sveta, ktorý žil aj v reálnych ťažkých veciach a ľudia aj zomierali, keď sa zle rozhodnete. Ak pôjdem do nejakého politického projektu, chcem mať istotu, že to nebude len taký výkrik do tmy, ale že to bude niečo, čo nemá garantovaný úspech, ale čo aspoň má šancu a má zmysel. Keď také niečo uvidím a nájdem, tak sa tam stretneme možno. No, som zvedavá, teším sa. Takže na záver ideme na rýchle otázky. Dobre? Nech sa páči. Je členstvo Slovenskej republiky v NATO správnu alternatívou pre našu krajinu? Ako vidíte budúcnosť NATO? Pretože vieme, že USA majú vážne výhrady k tomu, že niektoré členské krajiny nevykladajú na obranu potrebné 2% HDP. Nechcem ísť do všetkých tých tém. Myslím si, že to bola pre nás nevyhnutnosť. Začnem úplne z jednoduchého konca. Taká ponuka pre neutrálne Slovensko v dobe, keď sme vstupovali do NATO, nebola. My muž, žijeme v nejakom musíme. kontexte a ten kontext bol, že vyberte si východ, lebo západ, Čo? my sme si vybrali západ, je nám bližší, je pre nás perspektívnejší. Ďakujem. Čo je momentálne najväčšia hrozba pre svet z pohľadu bezpečnosti? Patrí tam aj kybernetická bezpečnosť? To sme šťastie časti už zodpovedali, ale čo je teraz najväčšia áno. hrozba? Tak je to najhoršie v tom, že okrem toho, že krajiny sa znovu vracajú ako keby aj k silovému riešeniu a že si pripúšťajú vôbec tú myšlienku, lebo vy armádu máte aj preventívne. Uh -huh. Ale v momente, keď nemáte až taký veľký problém morálny ju aj použiť, či už priamo, alebo skryte pomocou nejakých geril, ktoré ako keby inštalujete v susedných štátoch. Je to problém, ale... A tá hrozba sa zhoršila. To bezpečnostné prostredie je horšie. V 90. roky boli také roky, kedy skončil apartheid, skončil komunizmus. Všetci sme mysleli, že už je koniec dejín, že bude proste dobre. A že sa budeme mať len všetci radi. Ukazuje sa, že to nenastalo. A teraz sa to zhoršuje, tá situácia. Rastie taký ten Radikálny konzervatizmus vo svete, či islamský, či, či iný, lebo ano. není to len náboženský terorizmus, ale najväčší problém je, že rastie sila neštátnych aktérov. Nadnárodných neštátnych aktérov, ktorí vlastne ani, ani nemôžete identifikovať s tou krajinou. To toho, Oni niekedy dokážu ovplyvniť tú krajinu, majú v nej vplyv, niekedy si hrajú sami a do tohoto patrí aj kybernetické hrozby. My sme tak závislí, sme v digitálnej ére, sme závislí na týchto systémoch už v podstate, keď nie ste na internete, tak ako keby ste neexistovali. A ja nemyslím tým sociálne siete. Jednoducho všetko pôjde cez toto. Ale je to všetko... veľká zraniteľnosť. Ano. Ďakujem. Ako hodnotíte pôsobenie, aj keď krátke, generála Lengvarského vo funkcii ministra zdravotníctva? Ja som povedal, že keď vláda ho vyberie, keď sa tá nominácia potvrdí, že budem tejto vláde, ktorú aj kritizujem, že jej budem gratulovať, aj ja im gratulujem. Myslím si, že, že v takú správnu dobu prišiel a ukazuje, že niekedy je lepšia aj tá strohosť a nie len Menej takéto rozprávať. politické okecávanie. Mm. Ale by som sa dovolil popraviť aj niektorých politológov, ktorí hovoria, že je dobrý len do tej krízy, lebo do takej krízy potrebujete veci zjednodušiť. Ja si myslím, že on má potenciál byť aj dobrým ministrom zdravotníctva, aj na tú reformu zdravotníctva. Ale bude potrať podporu. Pani Kalavská mala tiež predpoklady, aby tú reformu urobila, nedostala podporu a skončila. Takže držím mu palce. Zatiaľ dobre. Dobre, a ja mu fandím. Uh, navšteva predsedu. Na u generálneho prokurátora, čiže pána Kolára, u generálneho prokurátora Žilinko a ich diskusia o kolúznej väzbe. Je správne podľa vás, že generálny prokurátor vôbec prijal politika a diskutoval s ním o pripravovaných zmenách zákonov? nevímate máte to ako snahu dostať kamaráta von z väzby? Veci sú zložitejšie, samozrejme technicky. Je to úplne normálne, že predseda Národnej rady ako druhý najvyšší ústavný činiteľ sa baví s generálnym prokurátorom, aj keď generálny prokurátor skôr patrí do exekutívy. Tak. Ale je, je, to, je to normálne. Menej normálne je z protokolného hľadiska, aby chodil predseda Národnej rady za prokurátorom, ktorý je len nejaký úradník, aj keď vysoko postavený a s veľkou mocou. Malo by to byť opačne. A po tretie, no takto už na Slovensku chodí, že treba vnímať aj kontext. Mm -hmm. To znamená formálne je všetko v poriadku, napriek tomu ten kontext, že majú človeka vo väzbe, že majú ďalších ľudí vo VSB, že majú aj také pozadie, že že chcú zjemňovať tie podmienky, sa nedá prehliadnúť. Ja to nechcem ani podsúvať, ani nič, ale nie je to pravé orechové. Áno, ďakujem, rozumiem. Posledná otázka. Aký názor máte na prezidentku Zuzanu Čaputovú? Považujete ju za nestranu? Takto, prezident asi nikdy nebude v našom kontexte. Lebo to pnutie to súvisí s pandémiou a tým spoločenským pnutím. Ja si myslím, že pani prezidentka vykonáva tú funkciu dobre. Uh, by som si povedať, že je absolútne nestranná, lebo to asi ani nejde. Žijeme v inom kontexte a spoločnosť je rozdelená. Snaží sa oslovovať všetky spoločenské vrstvy, snaží sa oslovovať voličov všetkých politických uh, frakcií, ktoré na Slovensku máme. A je to vidieť aj v tých prieskumoch, že má podporu aj z tých zložiek, ktoré by ktorí by ju nevolili a napriek tomu tí ľudia jej dôverujú. Takže myslím si, že to robí relatívne dobre. Môžeme sa baviť o nejakých konkrétnych detailoch, ktoré by každý z nás no, robil inak, vylšu, ale nikdy, vylšu, nikdy nevyhoviete všetkým. Není nestrana, ale nemyslím si, že není tak zaujatá, že by, že, by, že by blokovala ten systém, alebo že by ho narušovala. Má proste jasný politický názor. Človek sa nezmení, ako, tak jak sa prezident Šuster, prezident Kováč. Nikto sa nezmení. Jednoducho, vy si nesiete svoju osobnosť aj do toho úradu, ale nie je to jej politická strana, ako obvinujú. Ona si tam nesie svoju osobnosť. A proste má na niektoré veci svoj osobný pohľad. A ja si myslím, že keď ho úprimne vyjadrí, je to dobré my sa môžeme pozrieť do histórie, ako sa chovali prezidenti Masaryk, Beneš a mali svoj názor a nie, každému sa páčilo, aj tým, ktorí ich lúbili doslova a ja si myslím, že to je správne. Jednoducho prezident mal nejaké postavenie, nemá neomezené kompetencie a ak hovorí to, čo číti veľká časť spoločnosti, ja si myslím, že to je správne. Nemalo by to prejsť ale do nejakého toho stranického súboja a to si myslím, že zatiaľ tam nie sme. Ďakujem za vaše odpovede, ďakujem za váš čas, pán Macko, dúfam, že sa ešte raz stretneme. Ďakujem, dojdenia. A ja ďakujem pekne za možnosť sa porozprávať aj o ťažkých témach, pokiaľ možno aj trošku ľahšie, ľahším tónom. A držím palce. A ja vám verím, že sa ešte raz stretneme. Ja si myslím, že držíme palce hlavne Slovensku. Tak, ďakujem, dojdenia. A, ale pán Macko, viete, že ja som súčasťou výzbroje našej armády na Slovensku? No áno. No ja som preto máme... hodnica Zuzana. No máme Zuzanu 1, Zuzanu 2, takže máme aj tri. dokonca... Až 3, ešte aj čo, Zuzanu Baťovu máme. No máme, bohužiaľ, jako to, alebo Bohu vďaka. To tak vyzerá, že Zuzana asi... A od pána Boha, aj od Viest je, je niečo významné. Pretože máme delostrelecké systémy Zuzana, máme prezidentku Zuzanu, jakom ten... máme vás. Ja si myslím, že je to dobre. Lebo to minimálne osvieži. Ale teraz a som to myslela, aj techni ten technický aspekt, že v jakom to je stave teraz tie hufnice Zuzany? Tak tie, ktoré máme v armáde sú fajn, a tie druhé, ktoré už mali byť dodané, tak tie verím tomu, že raz budú fajn. Všetko je to vývoj po špirále. Držme si palce. Nič, tak, nikto sa nenarodil perfektne. Tak.